Takže čaute, dneska som sa rozhodla, že pôjdem tvoriť. Bude to ako keby nejaký taký lampáž alebo niečo také. Takže budeme na to potrebovať lepidlo, balón, nejakú misku, štetec a servítky. Ja som si servítky nadrhala na pár kúskov. Potom som tu a potom budem potrebovať vodu, lebo ja som si vlastne neuvedomila, že proste to lepidlo tam proste nebude držať. Takže som tam potom pridávala na to vodu. Hej. Mala som už kúsok hotový. Takže tu vidíte proste, jak som to robila. Hej, nadrhala som to na tých pár kúskov. Potom namočila už vodou, lebo ja už som tam nekúpe. Hej, no a tam zas niečo skúšala, hej, ale tak nič. Vlastne, keď dáte na tú jednu stranu tie servítky, hej, vlastne ten balón, tak ono sa mi to vlastne bude prekrúcať na tú druhú stranu, lebo proste to je ľahšie, hej. Vidíte, že teraz si tam dávam aj tú vodu, lebo proste mi to tam nedrží. Hej, takže tak. No a vlastne to už je koniec, ešte som to niekde poprilepovala, vlastne s tou vodou popodávala. Takže tak. A vlastne už je to všetko. Ešte vám to ukážem takto, že vlastne tam, kde je menej tých nalepených servítok, tak tam to proste dáva. Hej, takže to je koniec, tak ahojte a tešte sa na part 2. Bye!